Nehty. Nehty u mňa krátke, štiepia sa, keď si ich nalakujem. Pod ní odreté, useknuté, odštiepené. Tak som si kúpila takéto nálepky. Je k tomu pilníček, špachtlička. Tak idem vyskúšať, či toto bude to, čo ja v živote potrebujem. Z naučných videí na YouTube som sa naučila, že treba teda začínať od maličkov. Nech prirovnávam, ako prirovnávam. Predpokladám, že to mám začať nalepovať od spodu, od koreňa. Nehtu. Ale v podstate, keď to prilepím, tak zajačíka ustrihnem pod očkami. Som ich napočítala 14 na 10 prstov, tak asi vedeli, že niektoré prsty, niektoré nehty dokazím. Takže začínam s prvým maličkom. Akurát som si uvedomila, že asi som mala predtým si trošku tú kožičku na nehtíkoch pozatláčať do strán. No. Prvý fail dňa. Ako prirovnávam, buď mám ja zvláštne nehty, alebo tie nálepky sú veľmi malé. Už aj tento som musela z boku nadlepiť. Takže moja jedna nehtová nálepka sa skladá z troch častí. No a toto mi teraz povedzte, teda mám to nalepené na pravej ruke a potrebujem si tú nálepku odlepiť, ale teda ja moc teda ľavou rukou toho. Zastrihnuté. No, zatiaľ ja chcem len upozorniť, že ak si robíte nehtiky a máte pri sebe divú zver, tak snažte sa ju odložiť niekde mimo dosah. No a tu som musela Zajkovi trošku ustrihnúť ušia. Vyzerá ako psík, tak nakoniec to nebudú veľkonočné nehty. Ako na začiatok určite musím povedať, že vyzerajú celkom fajn. Konečná bilancia, dve roztrhnuté nálepky, jeden Zajko ustrihnuté uška, a dve z boku dolepované nálepočky. A teraz uvidíme, ako dlho takto vydržia. Mne to veľmi pripomína dávne časy, keď prvýkrát vyšiel ten laký lepiaci farebný papier. Tak myslím, že vtedy sme si tiež vyrábali takéto niečo. Mali sme to dať patentovať a pozrite na to, by sme na tom zarábali koľké peniaze.